oblúk. Uvidíme ho na všetkých ďalších majských strediskách. Tu ho uvidíme prvýkrát, tak si ho nemôžeme vysvetliť. Je to oblúk, ktorý nie je ako klasicky ten gotický oblúk, že sa to hore stretáva, ale vlastne je to hore iba preložené takým kameňom a tieto jednotlivé strany, tie kamene držia tou váhou tej okolitej steny, vlastne držia od seba. Čiže toto keď zoberieme preč, nič sa nestane. Sú to vlastne ako dve nezávislé steny, ktoré sú na vrchu preložené prekladom, preto sa to hovorí falošný oblúk. Nie, pretože uvidíme to napríklad v Učmale veľmi detailne, lebo tam je to odokryté zase z inej strany, ale aj tu na všade sa to používa. Tieto kamene, ako tu sú, tak oni, jak vyčnievajú, tak tu aj všade ešte stena, čiže oni sú v tej stene zapasované a držia tou váhou tých okolitých kameňov. Čiže to sú akoby dva nezávislé také poloblúky a hore je to iba preložené. V Učmale je to veľmi dobre vidno. Říkal by si, že překládali celý na půlku. Celý by byli na půlku přeložení přes sebe. Áno, že sa prekrývali jedna, ťažila tú druhú a tým pádom sa to neprevrátilo. Algo importante es que se imaginen que cuando llegan